Erik Szabo, samozrejme obaja chýbali pre karty. Teraz prvý strelecký pokus kapitána Romana Procházku. Výkony a teda určite právom základné zostave. My si musíme zbystriť, pretože Roman Procházka, Šranc teraz ťahá, už je v 16-ke. Prihrávka, bohužiaľ Peter Solnička tu jeho prihrávku zachytil. Šrance, to treba povedať, že zatiaľ príliš strelecký sa ani jedno mužstvo nevyznamenalo. Teraz dobrý center do 16-ky. Od Janečku. Očania dokončia túto akciu, ešte Erik Szabo tam mal loptu v dobrej pozícii, posnul si ju na lavačku, jeho strela 1-0 pre Trnavu! Erik Szabo strieľa 7. gól v tejto sezóne. A je to tam! 31. minúta zápasu. Necháva výhodu, loptu má totiž to na kopačke Kamil Kuzma, Vlasko už je pred 16-kou, môže strieľať. Tými prihrávkami presnula z ľavej strany ihriska až na pravú. Obrovská šanca. Ale pri lopte ešte Šranc, teraz Kuzma posiela dopredu Erika Szaba, to nebolo postavenie mimo hry, ten spätná prihrávka na Kuzmu a je to 2-0. Fantastická. Trnavčania sa dostávajú do dvojgolového vedenia. Opäť Sergio Grabež. Szabo už je v 16-ke, prihráva na vyskočila, vyskočil. Nedokázal zakončiť, ale ešte pokračuje s Trnavčanov. Kuzmová strela bol. Veľkú zma teraz Janom Vláskom, ale do hry loptu pošle Vlásku. Taký strieľaný center od brankára. Napokon nic toho nebolo teraz, ale ešte pri lopte. Znova hovoríme, že nehrá sa nejako tvrdo. Teraz Erik Szabo. Pretože pri najbližšej príležitosti ho už tréner. Teraz nepríjemná strela, ktorú vyslal spoza 16-ky Štefan Pekár. Nakázal brankár Solnička, Vláskov priamy kop. Bohužiaľ nad. Ktorý hrá tiež veľmi dobre, loptu posúva na Vláska, ten si tam robí priestor. Podarilo sa mu dostať cez domácich obrancov. Teraz prihrávka, Hodek, obrovská šanca. A je to postavenie mimo hry, čiže gól platí. Jemu mohlo podariť pridať gól v tejto sezóne. Práve Mikovič pri lopte vnútri 16-ky zakončuje, stečovaná strela bude z toho rohový kop. Dnes zadarmo odovzdali loptu Trnavčanom. Mikovič vysúva Chovanca, spolupráca do striedajúcich hráčov. Chovancov nebezpečný center, obrovská šanca, v ktorej bol Andrej Hodek. Tohto hráča musíme pochváliť. Dokázal vybojovať loptu Kuzma, však o ňu následne prišiel Denis Duga, ďalekonosná strela. Takisto nedokázal vybojovať až teraz po prihrávke Kováča. Szabo vysúva Chovanca, to nebol offside, Chovanec ťahá na bránku, Solničku, Chovanec si to dáva na svoju silnejšiu ľavú nohu, ale neprestrelil. Myslím, že tam stal pred ním Roman Častulín. Ale Chovanec naďalej bojuje, drží loptu, jeho strela pre Kamila Kuzmu. Daniel, jeho center do 16-ky a Pavol Kosík.